prvej polovici roka sa v Trnave otvorí tretí McDonald's, ktorý vyrastie na križovatke Cukrová, Trstínska pri Kauflande. Súčasťou novej prevádzky bude detské ihrisko, parkovisko a McDrive. V meste už fungujú dve reštaurácie tejto siete. V nedeľu objavil poľovník pri obci Vydrany telo 39-ročnej ženy so stopami poškrtení a bodnou ranou. Žena bola nezvestná od 6. marca a živila sa poskytovaním sexuálnych služieb v Seredi. Polícia začala trestné stíhanie pre vraždu a preveruje aj možnosť znásilnenia. Vo veku 65 rokov zomrela Eva Sedláková, známa z trnavského hokejového štadióna a kúpaliska. Jej pozitívna energia zanechala v meste nezmazateľnú stopu. Posledná rozlúčka sa uskutoční 14. marca o 13:45 na cintoríne na Kamennej ceste v Trnave. Viac aktuálnych správ z diania v Trnavskom kraji nájdeš na trnavák.sk.